Takže dnes si povieme niečo o tom, ako postupovať pri marketingu e-shopu. Najskôr niečo o mne, že prečo vôbec som sa tu odvážila pred vás predstúpiť. Marketingu sa venujem, online marketingu sa venujem už viac ako 10 rokov. Od roku 2013 sa špecializujem na rôzne PPC systémy a predovšetkým na Google Ads a pôsobím aj ako Google certifikovaná trénerka. A mám aj workshopy Google Ads, ak by ste mali záujem v rámci inštitúcie, ktorá sa volá WooAcademy.sk. Fungujem ako freelancerka momentálne. A ako som spomínala, hlavne Google Ads riešim. Čiže značnou časťou prednášky bude práve Google Ads, ale to je pre e-shopy obvykle to najpodstatnejšie. Celkom by ma aj zaujímalo, že čo ste vy za ľudia, koľko z vás už majú vlastné e-shopy? A koľko sú tu preto, že uvažujú o tom, že budú mať e-shop alebo niečo plánujú? Takže zhruba tak pol na pol, ostatní možno nejakí developeri alebo nejakí zvedavci. Takže o čom si dnes povieme? Čo by ste vôbec mali vedieť, skôr než sa pustíte do nejakého marketingu, skôr než sa do toho budete ochotní investovať peniaze, pretože ak máte niektoré veci v poriadku už úplne na začiatku, dokáže vám to ušetriť značné množstvo peňazí v budúcnosti. Pozrieme sa na to, aké sú najpoužívanejšie nástroje. Až tak veľa možností tam na výber nemáte. Ten email marketing je základ, potom si môžete vybrať alebo používať aj Google, aj Facebook a nejaké cenové porovnávače, ak máte vhodný typ tovaru na to. A už tu bol aj ráno spomínaný obsahový marketing. No a dôležité je tiež si tie marketingové aktivity nejako vyhodnotiť, pretože veľkou výhodou práve týchto foriem online reklamy je to, že vieme to celkom dobre odmerať a celkom dobre si aj vypočítať, či je to efektívne alebo nie je efektívne a do čoho sa nám oplatí investovať viac peňazí a do čoho menej. Dosť je podstatné povedať aj to, že o čom táto prednáška nebude, pretože marketing je značne obsiahla oblasť. Spadá tam napríklad aj ten samotný produkt. Ak len predávate už nejakú hotovú vec, tak asi s tým veľa nenarobíte, ale stále je vo vašich rukách, že vybrať si ten správny sortiment. Podľa môjho názoru oplatí sa predávať iba produkty, ktoré majú dostatočnú nejakú nominálnu maržu. To môže byť pri televízoroch môže byť tá marža 5% a pri nejakých náušniciach za 10 eur to môže byť 50%, ide o tú nominálnu maržu. To je vlastne to, čo vy môžete investovať do toho marketingu a do ďalších aktivít a z čoho ešte potrebujete aj vyžiť. Čiže to je dosť podstatná informácia. Obvykle sa neoplatí predávať na internete nejaké lacné produkty. Možno to znie ako banalita, ale už som sa s tým stretla. Takže na to upozorňujem. A ideálne je, keď máte nejaký produkt, ktorý človek bude opakovane nakupovať. Čiže napríklad mám tam také príklady so psíkmi. Keď má niekto psíka, tak každú chvíľu nejakú cerepetičku pre ňoho kupuje, či už to ten psík potrebuje, alebo skôr ten majiteľ to potrebuje pre svoju radosť. Alebo máte deti, tie rastú, stále niečo potrebujú, alebo používate nejakú kozmetiku, tak stále to človek dokola nakupuje. A to tomu e-shopu dosť pomáha, pretože tie prvé nákupy bývajú obvykle veľmi drahé z pohľadu toho e-shopu. Za toho prvého zákazníka sa draho platí. A potom, keď si ho už získate a máte z neho verného zákazníka, tak v podstate je to viac menej zadarmo, alebo vás to stojí oveľa menej peňazí. Čiže skúste uvažovať aj týmto smerom pri zakladaní e-shopu, čo vlastne budete predávať. Pokiaľ ide o cenu, rozhodne by som vám neodporúčala púšťať sa do nejakej cenovej vojny. Také e-shopy neustále vznikajú a zanikajú, ktoré sa snažia byť najlacnejšie na trhu, ale nie je to dobrá stratégia. Nemajú také e-shopy obvykle dlhú životnosť. No a podstatná je aj tá distribúcia, ako rýchlo ste to schopní dostať k človeku. Dnes myslím si, že je štandard, že tie veci sú obvykle na skladom a človek očakáva, že veľmi rýchlo ich dostane, keď si ich objedná a nie je ochotný čakať 2 týždne na nejakú bežnú položku. Čiže to sú veci, ktoré predpokladám, že už by ste mali mať zmáknuté skôr, než sa pustíte do toho online marketingu. Podstatné je tiež vedieť, že marketing nie je zadarmo. Väčšinou od vás hneď ako prvý krok chcú, že zadajte číslo kreditnej karty. Môže byť aj zadarmo, ale potom zaplatíte svojim časom. Ako to už bolo ráno povedané, napríklad písať tie hodnotné obsažné články je veľmi prácne. Čiže buď si vyberiete, že dáte do toho peniaze alebo čas. Ideálne je dať tomu aj čas, aj peniaze, aby to bolo kvalitné, aby to fungovalo.
Potom je problém, že kde skôr začať, pretože každý vám povie niečo úplne iné. Niekto vám povie, že no tak teraz sú v móde influenceri, tak kúpme si nejakého influencera, nech to on propaguje. Ďalší vám povie, že SEO je mŕtve, ďalší vám povie, že SEO nie je mŕtve. A čo z toho si vybrať? Mňa veľmi teší, že existuje taký online guru, ktorý sa volá Avinash Kaushik a ten prišiel s takýmto rebríkom, ktorý nazval, že rebrík Ladder of Awesomeness, rebrík úžasnosti. A tam je vlastne taký striedmy pohľad na to, ako postupovať pri marketingu e-shopu po tých jednotlivých krokoch. Takže na úvod on odporúča mať nejakú akceptovateľnú stránku, schopnú aj, teda dobrú aj z toho SEO pohľadu, aby tá stránka fungovala veľmi dobre na mobile, potom začať s nejakým e-mail marketingom, platenými reklamami, a tak ďalej. My sa v podstate pri dnešnej prednáške dostaneme zhruba tak na tie prvé 4 priečky a tie ďalšie možno niekedy na budúce, keď už budete pokročilejší alebo na ďalšom ročníku. Toto je tiež dôležité si uvedomiť, že vlastne v ktorej fáze toho zákazníka chcem osloviť. Toto je taká teória, že ako ten zákazník pri nákupe asi postupuje, uvažuje tie 4 fázy, see, think, do, care, že najskôr len niečo vidím, ešte to ani možno nechcem, potom je tá druhá fáza think, že už nejakú vecičku zvažujem, že si ju zrejme kúpim. Vo v tej fáze do sa už iba rozhodujem, že ktorú konkrétnu vec si kúpim a na akom e-shope si to kúpim. A care, to už je tá fáza, keď sa o toho zákazníka nejako dodatočne starám, že mu poskytnem trebárs nejaký darček, nejaký support a podobne. Veci, o ktorých sa budeme baviť dnes, spadajú skôr do tej fázy do a nazýva sa to aj ako výkonnostný marketing. Vlastne tam už vyslovene ideme, je to ten hard sell, kde už vyslovene ideme potom, aby si človek niečo kúpil. Nehráme sa tu na pekných, milých, už budujeme značku, sme takí onakí. Ideme už čisto iba potom predaj. Nehovorím, že to budovanie značky a povedomia nie je dôležité, je to veľmi dôležité, čo spomeniem ešte aj na konci. Takže videli sme na tom prvom stupienku, že aj podľa Avinasha, aj podľa mňa a zrejme aj podľa iných je najdôležitejšie mať dobrý web. Úplne, to je úplný začiatok, čo tiež nie je úplná samozrejmosť. Ten web by mal mať relevantný obsah, keďže ide o e-shop v našom prípade, tak hlavne relevantný popis produktov, aby tam ten zákazník našiel o produkte všetko, čo potrebuje vedieť, aby to nemusel hľadať u konkurenta tie informácie. A ten obsah by mal byť teda aj užitočný a ideálne nech je aj originálny, čo je niekedy veľmi ťažké dosiahnuť a trvá to veľa času. Niekedy to ani nie je možné, keď predávate cez dropshipping nejaké tisícky produktov, tak skúste si vytipovať trebárs iba tie najpredávanejšie alebo tie, ktoré sú pre vás najzaujímavejšie a tým sa povenovať dôkladnejšie. Dôveryhodnosť, to tiež býva niekedy zanedbané, skrátka máte jasné obchodné podmienky, koľko stojí doprava, ako dlho trvá doručenie, uvádzajte tam pravdivé informácie. Asi najhoršie, čo môže byť, je, že dáte tam stránku o nás a sme mladá dynamická firma, nejaký obrázok z fotobanky, kde ešte v rámci rôznorodosti a rovnosti je černoch, Aziat, beloch. To vôbec nepôsobí dôveryhodne. SSL certifikát, absolútna nevyhnutnosť v dnešnej dobe pre e-shopy, pretože používateľ odosiela nejaké informácie z osobného charakteru. Prispôsobenie na mobilné zariadenia, responsivita. Keďže sme na WordCampe, tak tie WordPressové témy už sú, myslím si, že všetky, takže to je samozrejme, že už sú responsívne, ale obvykle si ju ľudia vyberajú tú tému na desktope, hej? Kupujete tému asi cez desktop obvykle, že tam si ju pozeráte, skúste si ju pozrieť na mobile, to ten náhľad, ako to vyzerá, ako sa to správa, ako sa v tom viete navigovať. A odporúčala by som, že nevyberať si to podľa vkusu, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Niektoré tie témy sú veľmi pekné, že fakt, že obrovský obrázok na úvodnej stránke, ale keď tam potom narazíte na prvý problém, že aký obrázok tam dáte vy, lebo vy nemáte také krásne produktové obrázky trebárs. Jednoduchá navigácia a rýchlosť načítania. To berie do úvahy rýchlosť načítania predovšetkým na mobiloch tiež. To berie Google do úvahy aj pri posudzovaní quality landing pages v rámci tej platenej reklamy. No a nezabudnite merať, čo sa deje na vašom webe.
Samozrejme, zrejmosťou je mať nainštalovaný Google Analytics. Ja odporúčam mať nainštalovaný ho cez Google Tag Manager, pretože ak sa budete venovať online marketingu, tak časom natrafíte na to, že každú chvíľu potrebujete nainštalovať nejaký iný skript, nejaký kúsok kódu a Google Tag Manager práve slúži na to, aby ste to nemuseli za každým robiť cez nejaký iný plugin trebárs, ale vkladať cez to online rozhranie v Google Tag Manageri. A v rámci tohto pluginu, ktorý tu mám od Tomasa Geigera, myslím, že to je Maďar, inak Duracell Tomi má aj taký nick pri tom plugine, vy si viete nastaviť aj túto ďalšiu vecičku, feature v Google Analytics Enhanced e-commerce, aby sa vám meralo presne, že obraty z jednotlivých transakcií, ktoré produkty boli v nákupnom košíku, či bol použitý kupón pri nákupe a tak ďalej. Na základe toho si vy potom viete vyhodnotiť jednotlivé tie zdroje návštev a porovnať, či vám viac funguje Facebooková reklama, reklama z Google Analytics alebo organické návštevy a do čoho investujete čas a peniaze. Poďme si pozrieť tie jednotlivé nástroje. E-mail marketing, až sa trochu hanbím, je úplne niečo staré, primitívne, ale napriek tomu stále najfunkčnejšie. Rozhodne začnite zbierať kontakty už od počiatku, ako si založíte e-shop, pretože tí stáli zákazníci, tí, ktorí vás už poznajú, zrejme budú aj najlepšie konvertovať. Takže toto sú MailChimp, asi nemusím predstavovať, myslím, že to je najrozšírenejší nástroj na rozposielanie newsletterov, ale stretla som sa aj s týmto MailerLite a určite ich je kopec ďalších. Google reklamy vo vyhľadávaní. Určite tiež každý z vás pozná, každý chce byť dohľadateľný, takže Google reklamy obvykle obsadia prvé 4 plochy vo vyhľadávaní a to sú obvykle aj tie miesta, kde ľudia klikajú, na ktorých si ani nevedia rozlišiť, či ide o reklamu, či nejde o reklamu. Závisí tiež od toho, aký pojem hľadajú. Ak hľadajú už konkrétne ten názov produktu, tak si myslím, že im je viac menej jedno, či je to reklama alebo organické vyhľadávanie. Ako fungujú na základe kľúčových slov a na základe tých hľadaných výrazov. Takže na jednej strane je používateľ, ktorý hľadá nejaký výraz, na druhej strane vy musíte mať ten istý výraz alebo aspoň časť toho výrazu alebo aspoň príbuzný výraz zadaný vo svojom Google Ads účte a takto vlastne Google spojí a na základe toho zobrazí tú vašu reklamu. Čo ľudia hľadajú? Hľadajú všetko možné, takže ako prídeme na to, aby som zostala pri relevancii na to, na tie vodítka, tak čo skutočne hľadajú, tak toto hľadať v tom našepkávači, to by bolo dosť akože prácne, preto máme ten tool, ktorý tiež už bol ráno ukázaný, Keyword Planner, alebo plánovač kľúčových slov. Ja pravdepodobne, keď prevádzkujem e-shop, tak viem, ako sa tie produkty volajú, ako to, pod akým názvom to ľudia hľadajú. Ale neviem rôzne tie varianty, ktoré im napadnú v hlavách a ktoré skutočne hľadajú. Čiže môžem si to v tomto nástroji overiť, aká je vyhľadávanosť jednotlivých tých kľúčových slov a aké príbuzné výrazy ešte ľudia vyhľadávajú. Napríklad, keby som ja mala nápad, že predsa správne po slovensky, to nie je vodítko, ale vôcka a robila by som reklamu iba na slovo vôcka, tak by som s tým nebola taká úspešná, síce som to nedala, ale vôcka bola vyhľadávaná asi že 50 krát mesačne, čiže podstatne menej ako vodítko. Nejdeme si teraz hovoriť o tom, ako nastaviť Google Ads reklamy, lebo to by bolo na dlho, to by bolo na celodenný workshop. Ak si máte niečo zapamätať, tak to, že tie reklamy musia byť relevantné a tá relevancia musí byť krížom, krážom doslova. Musíte sa trafiť do toho, čo človek hľadá, musíte sa do toho trafiť tým kľúčovým slovom, to kľúčové slovo použiť v texte inzerátu a o tom istom sa musí človek dozvedieť aj na webe. Teraz doslova, že sa hráme o tie kľúčové slova, že také pojmy musia byť použité viac menej doslova aj v tom texte, aj na tom webe, aby to bolo vyhodnotené ako čo najkvalitnejšia reklama. Prečo nám ide o tú kvalitu? Ešte som nespomenula, že Google Ads funguje ako aukčný systém, súťažím tam s ďalšími svojimi konkurentami, ktorí inzerujú na rovnaké kľúčové slova. Ale tá súťaž nespočíva iba v tom, že kto je ochotný viac zaplatiť za jedno kliknutie,
ale aj v tom, kto má kvalitnejšie tie reklamy, kto ich má lepšie nastavené, kto má lepšiu vstupnú stránku, landing page. Čiže v končnom dôsledku, ak vy máte tieto veci zvládnuté veľmi kvalitne, môžete zaplatiť menej za jedno kliknutie ako váš konkurent. Práve preto, že to máte dobre urobené. Keď už ľudí na web raz dostaneme, tak čo s nimi, čo sa s nimi stane? Zo 100 ľudí 98 ľudí neurobí vôbec nič a veľký je predpoklad, že asi 90 si vás ani nezapamätá. Čiže tým ľuďom sa treba pripomínať, na to práve slúži remarketing, ktorý určite poznáte z vlastných životov, keď vás prenasledujú bannery e-shopov alebo webov, ktoré ste už navštívili. Funguje to tak, že v prehliadači sa uloží cookie a na základe toho Google potom zobrazuje reklamy cielené priamo na ľudí, ktorí už na vašom webe boli. Niekomu sa to môže zdať otravné, ale ja by som sa neriadila pocitami, či to je pocitmi, či je to otravné, či to nie je otravné, ale skôr výsledkami, či vám to prináša obrat alebo neprináša obrat. Takže remarketing by som rozhodne odporúčala, keď už robíte reklamy vo vyhľadávaní alebo iný typ platenej reklamy. Keď už si dáte tú námahu a tie peniaze na to, že získate za peniaze nejakých návštevníkov, tak potom ich nestraťte. Čo by som vám ale až tak veľmi neodporúčala, sú rôzne formy banerovej reklamy. Aj v rámci Google je Google Display, teda banerová reklama, ktorú môžete cieliť podľa rôznych kritérií, na základe ktorých nás má všetkých Google zoskenovaných a rozškatulkovaných podľa záujmov, demografie, podľa toho, aké weby navštevujeme a tak ďalej. Obvykle táto reklama nefunguje veľmi konverzne, čiže neprináša veľmi konverzie a je odporúčaná skôr na budovanie povedomia, budovanie značky, ale mám pochybnosti, či aj pri tom vôbec funguje. Čiže skôr nie a ak áno, tak si vybrať nejaké správne formy cielenia, ako máte uvedené tam, co sú špeciálne, tam máte kolónky na to, že čo si vyklikať, nejaké in-market audiences, to sú ľudia, ktorí už konkrétne hľadajú nejaký tovar, teda z elektroniku, alebo si viete nakombinovať nejaké vlastné publika. Dúfam, že tu nie je nikto z takých tých slovenských reklamných sietí ako eTarget a AZ, keby náhodou ste mali nápad, že tam inzerovať, tak to vám tiež veľmi neodporúčam. Radšej choďte na pivo za tie peniaze. Čo ale rozhodne opäť odporúčam e-shopom, je Google Shopping. Neviem, či ste si všimli, že nám pribudol tento nový reklamný formát na Slovensku. Sú to tieto reklamy obrázkové, ktoré sa zobrazujú vo vyhľadávaní. Funguje to na Slovensku, myslím, že zhruba od júna a stále je to ešte v beta verzii. V zahraničí to už samozrejme funguje dlhodobo. Tieto reklamy sa zobrazujú tiež na základe vyhľadávania nejakých kľúčových slov, ale ja, teda ako správca tej reklamy, už nemusím zadávať žiadne kľúčové slova, nemusím ani písať reklamné texty, všetko sa to deje automaticky na základe XML feedu. Čo to je XML feed? Ak neviete, je to v podstate zoznam vašich produktov, čiže názov produktu, URL-ka toho produktu, obrázok, nejaký krátky popis, cena a tak ďalej. Čiže všetky detaily o produktoch v nejakej forme toho, vo formáte XML, ktoré natiahnete do rozhrania Google Merchant Centra, tam si musíte založiť účet, podobne ako vo všetkých podobných službách. S tým rozdielom, že do Google Merchant Centra ešte nezadávate kreditku. Nahráte tam svoje logo, počkáte pár dní, či to Google schváli alebo neschváli. Potom v Google Ads vytvoríte reklamnú kampaň. A v podstate môžete vytvoriť tú reklamnú kampaň takmer úplne automatizovanú, že ani neviete, čo s ňou Google robí. Alebo si môžete vybrať taký typ, do ktorého viete aj viac trošku zasiahnuť, viac sa tam pohrať s tou štruktúrou a nejak to vyšperkovať. Podstatné je ale mať kvalitný ten XML feed. Čo to znamená, to si povieme ešte o chvíľku. Lebo s tým podobne na základe XML feedu fungujú aj cenové porovnávače. Späť mi to nefunguje.
Čiže predovšetkým heureka na Slovensku. Ak by ste mali nejaký špecializovaný tovar, treba z oblečenie, tak tam to glamy alebo favy funguje na nábytok alebo nejaké bytové doplnky. Fungujú tiež na základe toho XML feedu. Pri heureke, ak už aj nechcete sa tam zúčastňovať tej aukcia, súťažiť v rámci tej cenovej ponuky s inými konkurentami, tak minimálne je dobré mať ten plugin overené zákazníkmi alebo do tohto ich programu vstúpiť, pretože vám to pridáva na dôveryhodnosti, keď tam niekto vidí, že si už u vás toľko a toľko ľudí nakúpilo a že boli spokojní s nákupom, tak samozrejme, že zvyšuje to nejakú šancu, že to presvedčí aj ďalšieho používateľa k nákupu. Robte to ale samozrejme iba vtedy, ak si veríte, že budete dostávať dobré recenzie, ak máte už nejaký dobrú spätnú väzbu z minulosti, lebo tie zlé recenzie samozrejme by vám mohli ešte poškodiť. No a len keď máte už ten status overené zákazníkmi, môžete vstupovať do tej platenej aukcie v rámci Heureky, kde to tiež nie je vyslovene iba o tej cene za kliknutie, ktorú ste ochotní ponúknuť, aby ste sa zobrazili na týchto pozíciách. Je to aj o samotnej tej cene produktu. Ak by ste vy mali výrazne drahší produkt ako vaši konkurenti, tak by ste mali problém dostať sa na tie prvé 4 priečky. Rovnako, ak by ste to nemali na sklade, tak takmer je nemožné sa tam dostať. A teda tiež musíte mať to som už spomínala, ten certifikát, že už ste overení zákazníkmi. K tomu XML feedu by som vám odporúčila takýto nástroj Mergado, je to česká firma brnenská. Prečo? Lebo s tými feedmi zvykne bývať taký problém. Každá z tých služieb má nejaké iné požiadavky, napríklad aký má byť titulok produktu. Niekto vám povie, že značka tam musí byť uvedená, druhý vám povie, že značka tam nemá byť uvedená, že tam má byť samostatne. Alebo teraz som sa stretla s takým problémom, že e-shop mal všetky názvy produktov, vo WooCommerce to bolo zadané veľkými písmenami a tomu Google Merchant Center neakceptoval. Dajú sa nejaké zmeny robiť aj v rámci toho Google Merchant Centra, ale tento nástroj Mergado je taký viac user-friendly, by som povedala, dajú sa tam robiť hromadné zmeny a hlavne dajú sa tam robiť aj pre tú heureku, nielen pre ten Google. V heureke sa vám môže, a často sa stáva práve taká vec, že nespárované produkty, pretože ich nemáte zaradené v tom strome kategórií, ako si to vyžaduje priamo heureka. A presne na toto poslúži ten nástroj Mergado. Inak stojí 11 eur mesačne, čo si myslím, že vôbec nie je veľa. Ak by sa vám to nevrátilo z tej reklamy, tak to ani nemá zmysel robiť takú reklamu. Facebook a Instagram si poviete, že čo, že máte tamto tlačítko Boost, že to vám úplne stačí, ale aj tam sa dajú robiť také pokročilejšie formy reklamy alebo vymýšľať rôzne pokročilejšie stratégie, vyhrať sa s tým remarketingom lepšie. Odporúčam vám, ak máte iba ten obyčajný reklamný účet v rámci Facebooku alebo ak ešte nemáte žiadny, tak založiť si Facebook Business Manager, ktorý je vlastne určený na profesionálnu správu reklam na Facebooku a Instagrame. Pre WooCommerce existuje plugin priamo od Facebooku. Čo ten plugin spraví? Jednak vám vloží do stránky Facebook Pixel, na základe ktorého vy potom môžete riešiť ten remarketing, podobne ako som spomínala pri Google. Vygeneruje vám katalóg produktov a tie produkty z toho katalógu môžete potom takouto formou použiť v reklamách. Napríklad, aj keby ste chceli mať tu takéto logo toho nákupného košíka na Instagrame, tak na to tiež musíte mať najskôr ten Facebookový produktový katalóg. Čiže, ako som spomínala, aj na Facebooku sa dá robiť remarketing a je to ideálne skôr pre tie vizuálne atraktívne produkty. Napríklad takýto obojok, alebo nejaké kabelky, alebo oblečenie, alebo čokoľvek, kde je dôležitá tá vizuálna stránka. Tam lepšie obvykle funguje Facebook ako Google vyhľadávanie, kde toho až tak veľa nedokážete ukázať,
a som hovorila, že pri tej displejovej reklame tam nie je to cieľenie až také presné. Čiže ako náhle máte nejaký takýto peknúčky produktík, tak ho ukážte radšej na Facebooku. Malo by to fungovať lepšie ako na tom Google. Obsahový marketing len tak veľmi letmo. Ten už by som zaradila do tej fázy skôr, že think, že keď človek zvažuje ten nákup, že aby ste si ho skôr naklonili k tomu nákupu. Z môjho pohľadu je veľmi dôležité mať blog na webe alebo nejaký kvalitný obsah v inej forme z hľadiska budovania si tej dôveryhodnosti. Vy si viete vlastne vybudovať nejaký status odborníka v rámci toho svojho úzkeho segmentu a vlastne tým presvedčiť človeka, aby si kúpil aj niečo, čo možno na začiatku nepotrebuje. Mnohí pristupujú k marketingu práve z tohto konca, že najskôr si vybudujú nejaký osobný brand, nejakú značku, nejaké postavenie a až potom prídu na trh s nejakým produktom, že si založia e-shop ku blogu alebo že vyrobia nejaký e-book a ten potom predávajú. Aj toto je cesta. Tam už potom ale potrebujete veľkú mieru toho osobného vkladu a že samotný ten majiteľ e-shopu je ochotný prezentovať sa ako odborník v tej danej oblasti. Určite poznáte aj nejaké príklady zo Slovenska, mne napadá a taký zjavný, možno poznáte Powerlogy, Dušan Plichta, ktorý sa najskôr, myslím, že tiež mal najskôr iba blog, až potom dodatočne začal predávať aj nejaké produkty. Keby on najskôr prišiel na trh s tým, že idem predávať nejakú zdravú formu Nutelly, tak si myslím, že nikto by mu to nekúpil, alebo pár ľudí, že nemal by šancu s tým uspieť. On šiel na to z toho konca, že najskôr si vybudoval to povedomie, že ja som ten odborník na zdravú výživu, až potom dodatočne prišiel s produktom a bol schopný presvedčiť ľudí, že si u neho majú kúpiť tú Nutellu. Možno inak by človeku vôbec ani nenapadlo kúpiť si niečo podobné. Ostatné bolo povedané, myslím si, že o tých článkoch veľmi podrobne ráno, ak ste boli na prednáške, takže tomu by som sa už ďalej nevenovala. Reklamu na internete, platené formy reklamy na internete vieme veľmi dobre vyhodnotiť. Máme tam nasadený ten merací kód Google Analytics, meriame hodnotu transakcií, čiže dáme si do pomeru jednoducho, koľko obratu nám tie reklamy priniesli, s tým, koľko sme do nich investovali a vyjde nám nejaké čarovné číselko, v tomto prípade číselko 4, v tomto príklade obrat z reklamy bol 8 000, do reklamy sme investovali 2 000, videl im to, vyjde mi 4. No ale čo to znamená, že číslo 4 je dobre, zlé alebo nie? Vždy si to musím porovnať s tým, akú mám maržu plus s tým, aké mám ďalšie náklady s prevádzkou toho e-shopu, že musím s tým počítať, že nemôžem teda celú maržu tiež vraziť iba do marketingu, že možno musím zaplatiť aj nejakých ľudí, ak to nerobím sám. Čiže v tomto prípade výsledok 4 znamená, že 1 euro som investovala do reklamy, prinieslo mi to 4 eurá v obrate, že zhruba musím mať tých 25% maržu, aby som vôbec bola na nule. Toto si také e-shopy, ktoré k tomu pristupujú, seriózne sledujú túto metriku, čiže nie je to nič zvláštne, takže ak to nerobíte, tak kľudne si to začnete počítať aj vy, mali by ste si to takto vyhodnocovať. Čím vyššia je tá návratnosť, tým samozrejme lepšie. Ale stáva sa, hlavne v takých konkurenčných odvetviach alebo na nejakých veľmi konkurenčných trhoch v zahraničí, že vlastne ten prvý nákup ani nebude pre vás ziskový. Že prvý nákup bude to, že vôbec získate prvýkrát toho zákazníka, pre vás bude znamenať stratu a vy ho potom musíte presvedčiť k ďalšiemu nákupu. Ako na to? Už som spomínala, že presvedčiť ho, aby sa zapísal na odber newslettera, dať mu do balíčka nejakú zľavu na ďalší nákup, nejaký vernostný program. To všetko samozrejme platí v tých prípadoch, čo som spomínala na začiatku, že ak je to taký produkt, kde je predpoklad, že človek sa bude opakovane vrácať. A samozrejme to budovanie značky, lebo ten marketing, o ktorom som vám dnes rozprávala, spadá do tej kategórie výkonnostného marketingu, kde v podstate len
ťažíme z toho, že už existuje nejaký dopyt na trhu, že ľudia už niečo hľadajú a niečo chcú, ale tie vyššie formy potom spočívajú v tom, že ja ten dopyt v tých ľuďoch musím prebudiť, že musím ich donútiť k tomu, aby si to oni chceli kúpiť, čo býva obvykle ťažšie a drahšie a musím do toho investovať viac času a peňazí. No a myslím si, že až v tejto fáze, keď máte pokrytý ten základ, že pozbierate to ovocie, čo je nižšie, sa oplatí prísť s tým, že nejaká reklama na YouTube trebárs alebo nejaké ďalšie väčšie investície do reklamy. Možno, že je aj z tohto výnimka, ak ste startup, máte investora a na začiatku strašne veľa peňazí, ale ak ste taký e-shop, že potrebujete priebežne aj nejakú tú ziskovosť, priebežne peniaze na nákup ďalšieho tovaru, tak to, čo som vám dnes povedala, to je obvykle taká, že sázka na istotu, že to by malo fungovať a prinášať vám tie peniaze na tie ďalšie investície. Dobre. Vzdelávajte sa, pretože toto bolo také veľmi, veľmi stručné a ja by som vám odporúčala, že držať sa tých oficiálnych zdrojov, že nevymýšľať veľmi sa, nesnažiť hacknúť ten systém skôr, ako ho dobre poznáte. Čiže také základy sú v digitálnej garáži od Google, Google Skillshop, kedy si sa to volalo Google Academy ešte pred pár týždňami. Tam sú vlastne všetky návody ku Google Ads, ku Google Analytics, k tým jednotlivým druhom Google Ads reklam. Všetko, čo sa týka Heureky, tých feedov pre Heureku, ako spárovať produkty a tak ďalej, to má Heureka popísané na svojom blogu. Facebook má tiež svoju takú vzdelávaciu časť k reklamám, ktorá sa volá Facebook Blueprint. K tomu obsahovému marketingu by som vám asi odporúčala HubSpot Academy. Všetky tieto veci sú aj také, že ak si potrpíte alebo chcete do CVčka nejaké certifikátiky pekné, tak tam ich viete získať. No a samozrejme nejaké blogy, newslettere, agentúr, čo treba tiež brať trošku z rezervou, lebo tie agentúry sa snažia väčšinou podať to strašne komplikovane, aby ste si potom zaplatili vy ich služby. No. A keby ste sa chceli zúčastniť so mnou alebo s mojou kolegyňou workshopov na tému online marketingu, tak tie workshopy nájdete vypísané na www.academy.sk. Zatiaľ bez dátumov kvôli sťahovaniu do nových priestorov. Ešte nemáme určené termíny nových workshopov. Ale budú tam, predpokladám, že už na november nejaké workshopy Google Ads 1.2 so mnou a s kolegyňou Facebook Marketing 1.2. A toto je zľava na 25% zľavový kupón, ktorý si tam môžete uplatniť. Ďakujem vám za pozornosť. Teraz máte priestor na otázky. Neviem, či ich niekto zbieral. Mám tu jednu otázku, ano. Aj cez Slido. Je pravda, že cez desktop je vyšší konverzný pomer v porovnaní s mobilom? Obvykle to tak je. Nedá sa to... Ja už radšej nič nechcem zovšeobecniť, lebo potom sa stretnem s prípadom, ktorý je úplne že proti všetkým pravidlám a proti všetkým mojim skúsenostiam. Ale obvykle je z desktopu vyššia konverzná miera. Ťažko sa to vyhodnocuje cross-device, lebo ľudia si niečo v električke ráno hľadajú a potom to kúpia cez desktop. Takže by som ani nezatracovala by som alebo neznižovala by som investície do reklamy na mobiloch, pretože si myslím, že to má tú podpornú funkciu, aby si to človek v konečnom dôsledku objednal cez desktop. Že čo sa týka z vašej skúsenosti, že máte, ako by ste dali taký konverzný pomer ohľadom s vyhľadávacou, s obsahovou a s tým merch centrom, to by bola jedna taká otázočka. A druhá, že či viete nejaké také, v rámci toho, že ste trenérka, nejaké interné informácie, že či bude nejaká v najbližšej dobe možnosť, čo sa týka cielenia, najmä oblasti a demografia, tak v rámci toho merch centra, že či sa také za čo chystá. Ďakujem. Tak ten konverzný pomer by som povedala, že z vyhľadávania a Google Shoppingu je zhruba taký dosť podobný zatiaľ.
Ono možno sa to časom, lebo ešte ani na Slovensku ľudia nie sú veľmi zvyknutí na ten Google Shopping, že túto formu reklamu, a ešte sa to aj v 100% prípadoch nezobrazuje, keďže je to vtedy beta verzii, čiže môžeme očakávať, že možno to pôjde trošku hore, ale je to porovnateľné. A s tou, to percento tiež sa ťažko zovšeobecňuje, je to 1-3%, akože s vyššou konverznou mierou som sa asi nestretla, pokiaľ jedine tak pri priamých návštevách na e-shop. No a pri tej displejovej reklame, banerovej reklame, tak tam je to akože bieda. Pokiaľ nejde o remarketing. Remarketing zhruba je tiež na úrovni toho vyhľadávania, ale že čisto displejová reklama cielená na záujmy cez Google, tam ani by som nehovorila o nejakých konverziách, lebo to fakt moc dobre nefunguje. A Nie, že nemám interné informácie, žiaľ. Prosím. Máme ešte nejakú otázku? Dobre, tak ja ďakujem za prednášku. Prosím.